áno. A takto nejako ste nás mohli privítať. Chápeš? Dobre, chcem vedieť, pre koho hráme. Ruky hore každý, kto nás dnes... Počkaj, kámo, počkaj, ešte otázku som nedopovedal. Kam sa podávaš? Ruky hore každý, kto nás dnes večer vidí prvýkrát v živote hrať a spievať na živo. Ruky hore! Už vás veľa není. Ruky hore, čo nás vidíte druhý, tretí, piatý krát. Nazdar staré plasty. Super, pre všetkých nováčikov je táto chvíľa prvá, táto noc prvá. Takže nech ten život trvá a ty si moja... Takže to nespieva, nežije. Chcem to počuť. Mňa nepresvedčí nikto, že je život krátky, že končí ako tanec. Že sa sebe kloníme a naposledy si zamávajú dlane. Ja nechcem baviť tvoje srdce stícho, aj tak sa stane, čo sa má stať, veď život plynie rýchlo. Mňa nepresvedčí nikto, že keď človek umrie, tak dostanú len fotky. Človek potrebuje nádej, aspoň niečo, aspoň 3 bodky. Ja nechcem baviť tvoje srdce stícho, aj tak sa stane, čo sa má stať, veď život plynie rýchlo. Ste tu ešte? Tak je ten život trvá. A moja láň dá s Bohom tvoj vaň, veď ty si moja prvá. Čo dá si mi svetlo, ako ráno na svícaní, nech trvá. A náš koník je len táska veku, veď ty si moja prvá. A všetko vidím, s ktorou som schopný stráviť život pred smrťou na úteku. Mňa nepresvedčí nikto, že keď umriem, tak ostaneš moja. Veď co je asi hlavný dôvod, prečo sa ľudia tak umierania boja. Ja nechcem, aby naše srdcia stíchli, aj tak sa stane, čo sa má stať, veď život je tak rýchly. Ste tu ešte rokycaní? Tak chcem to sa ťa môžu polespievať, tak nech ten život trvá. A moja vlád dá z Bohu tvoj vlad, veď ty si moja prvá. Čo dá si mi svetlo, ako ráno na svítaní, nech trvá. A náš koník je len otázka veku, veď ty si moja prvá. Dámy a páni, na zále to vidíme, spívate i pre nás, pomer. Tak nech ten život. Chlapci, keď spievate znovu, len spieva sa do rytmu, jo? Veď ty si moja. Koľko na vás platí rokycani? Med a nič, tak vôbec cvičiť. Tak nech ten život. Považujem za nacvičené, píše sa história, znovu len rokycane, poďme. Veď ty si moja. Skoro som schopný strániť život na úteku, vaše ruce. A moja váň dá z Bohu tvoj vaň, veď ty si moja prvá. Čo dá si mi svetlo, ako ráno na svícaní. Romantinko, znova môj starší, znova môj múdrejší brat. No vážený, stačilo? Ale nechte to, až tak dobre to zase nebylo. Čo? Bylo? Vy lichotníci. No tak inak, keby vy ste boli my a my vy, zahrali by ste nám ešte jednu? To som sa väčšiu sprostosť nemohol pýtať, čo?
Tak inak, času na čas je dobre, keď zoberiete celú kariéru takto a hodíte to jednému človeku a tento rozhodí. Ivanku, kde je náš bubeník? Hľadá sa bubeník, neviete, kto hrá na bicie? Jo? Aspoň tak ako Ivan. Ivanko, rozhodni ty. Rokycani, zaslúžia si ešte pridávek nebo ne? Není zlý, ale bubeník je dobrý. Čo? Zaslúžia si? Tak schválne. Ja tvoja sestra, poprosím holky, dievčatá, mamičky, babičky, za mnou! Jediné, čo na tebe si cení, je tvoja sestra kvôli nej samej. Ja už kvôli tebe vymyslel som ráno, no kvôli sestre všakoľvek to je spáno. Pozerám sa v očiach, vidím jasne, vďaka svojej sestre ľúbim zas. Ruce, ruce, na svete sú veci, čo sú krásne. Tvoja sestra mi dala, to je jasné. To, čo mi ty dávaš, to je málo. To nespývané žije. Upícam sa cesty, to sa stalo. Tak sa pýtam ma, pre ktorú mi srdce bije. Kvôli tebe dýcham, kvôli sestre žijem. A je to, čo mu verím, sú tvoje sestry verím. A je to, čo ma mrzí, si ty a tvoje slzy. Pozerám sa ráno z okna, vidíš jedno sestry, neviem priznať to tomu. Vezmem za jedno, tak sa pýtam, ktorú mi srdce bije. Kvôli tebe dýcham, no kvôli sestre žijem. A jedno, čo mu verím, sú tvoje sestry verím. A jedno, čo ma mrzí, sú ty a tvoje slzy poved. Tak sa pýtam ma, ktorú mi srdce bije. Kvôli tebe dýcham, no kvôli sestre žijem. A jedno, čo mu verím, sú tvoje sestry verím. A jedno, čo ma mrzí, sú ty a tvoje slzy. Tak sa pýtam, ktorú mi srdce bije. Kvôli tebe dýcham, no kvôli sestre žijem. A jedno, čo mu verím, sú tvoje sestry verím. A jedno, čo ma mrzí, si ty a tvoje slzy. Chcem nás potu. Ty a tvoja sestra.
milované Rokycany. Viete, ako to chodí? Všetko má svoj koniec. Len setkanie pod Rokycanskou výží tu bude na furt. Chcete, nechcete? Lúči sa kapela No Name. Ale áno, lúči sa kapela No Name. Povedal som jasne a pravdu má ten, kto má mikrofón. Kapela No Name sú klávesy a spev Zolí. Basová gitara Tali. Bicie nástroj a spev Ivan. Solová gitara a spev Roman. Gitara tanečky Dušan. A moje meno je Igor Rokycanský. Čo to ešte? Ďakujeme krásne. Ste fantastickí. Ste najlepšie publikum, aké sme dnes mali. Ak dovolíte, na chvíľku budem osobný, lebo ľudia sa nás pýtajú, dokedy budeme fungovať, dokedy budeme hrávať, dokedy budeme vládať byť slávni, tak my hovoríme dovtedy, kým všetky naše narodeniny, svadby, stúškové nebudeme môcť slaviť doma, ale furt na koncertnom pódiu. Zatiaľ sa to furt darí a furt to vychádza. Ale dnes sa toto naše posolstvo prenieslo nielen na nás na kapelu, ale na tých podstatných ľudí, na ľudí z našej techniky. Dnes má narodeniny náš Martinko. Martin, poď sem, prosím. Poď sem. Ono smatálku si zlížeme my, ale nebyť tohoto fešáka dáme. Apropo, nemížem na tým, keby ste chceli vedieť. Nebyť tohoto fešáka, veľa vecí by tu fungovalo lepšie. Nie, nefungovalo, prepáč. Martinku, koľko máš dneska? 35. On by najradšej bol skromný a hneď zdrhol a ja ti vybavím to, čo nikdy nezažiješ. U vás sa to spieva, že my máme narodeniny, my máme psán jediný, šťastí zdraví, hlavne to zdraví. Všetko najlepšie, Martinku, milujem to. Martin,